Práca manažéra obchodného oddelenia je pestrá. Či je to už komunikácia s aktuálnymi klientami na Turpaku, to znamená výrobcami obalov, neobalov, elektrá a batérií, alebo je to informovanie o legislatívnych zmenách, usmerňovanie v rámci výkazového obdobia, vtedy najviac komunikujeme s klientami, tendrovanie, výberové konania alebo je to už komunikácia s budúcimi potenciálnymi klientami, ktorí potrebujú informácie o zákone, či sú definovaní ako výrobca obalova, alebo nie. Samozrejme, v neposlednom rade je to súčinnosť pri inšpekcii životného prostredia, tam zastupujeme našich klientov. Čo sa týka nášho oddelenia, máme zastúpenie na centrále v Bratislave a na pobočkách Banskej Bystrici v Žiline. Všetko sú kamenné pobočky, takže Banská Bystrica, Žilina, Trenčín. Prešov a Košice. Moje zastúpenie je vlastne na východnom Slovensku, takže pôsobím v regióne Prešovského kraja a Košického kraja. V Naturpaku pracujem 8 rokov na tejto pozícii. Práca je veľmi úžasná, je to komunikácia s rôznymi ľuďmi, rôzne portfólio zameraní a vlastne aj obrovský počet klientov má Naturpak aj na východnom Slovensku. Preto je potrebné, aby sme boli nie len ja, ale aj všetci kolegovia odborne zdatní a samozrejme komunikačne zruční. Ja by som prijala na turpaku, aby ten zákon bol pripravený hlavne pre ľudí, pre výrobcov, v neposlednom rade pre organizácie z odpovednosti výrobcov, pre zberové spoločnosti a aby priniesol niečo dobré pre naše Slovensko.